u nás na Slovensku za minulý týždeň sme ešte zatiaľ zmenu nezaznamenali, ale osobne si dovolím tvrdiť, že tento týždeň už to príde a že už to uvidíme teda aj na tých štatistických dátach, ktoré nám chodia v strede, respektíve koncom týždňa. Myslím si, že najprv to nie je nejaký signifikantný skok, ale podstatná otázka že koľko to bude trvať, že ako dlho ostanú zvýšené ceny ropy, respektíve ostatných energetických komodít. Všetko sa to bude odvíjať od toho. Ako rýchlo by sme vedeli možno aj potom zareagovať, respektíve existujú dnes nejaké strategické zásoby ropy, ktoré by vedeli aspoň na nejaké krátke obdobie zastabilizovať trh? Áno, existujú. Dnes ráno je toto správa, ktorá ako zachránila ropný trh do vysokej miery. V podstate, ako bolo v reportáži spomenuté, tak ráno nám na začiatku obchodovania, na začiatku týždňa vyletela ropa na $102 za barel, kde teda chvíľkovo rastla 30% oproti tomu zakončeniu minulý týždeň. No a potom nám následne poklesla aktuálne približne nejakým $100 za barel. No a je to z toho dôvodu, že teda G7 povedali, že by rozpustili nejaké svoje kritické zásoby. Dozvedeli sme sa to, že teda krajiny G7, kde sú krajiny ako Japonsko, Taliansko, Kanada, že disponujú približne 1,2 miliardami barelov v zásobách, čo je ako veľmi pozitívna vec, a že by boli ochotní rozpustiť 300-400 barelov. A to teda ten trh trošku že dobre, že síce máme vysokú cenu ropy, asi sa budú zdražovať ceny pohonných hmôt, ale máme aj vysoké zásoby. Pretože treba podotknúť to, že v 2026 sme vstupovali s tým, že my máme štruktúrálny ropy, že jednoducho tá ponuka je vyššia ako je dopyt. A pre tento rok to vyzeralo tak, že ceny ropy budú skôr nižšie a že sa budeme baviť o približne $50 za barel. No a dneska sa bavíme v podstate o sume jedenkrát toľko. A pokiaľ by sme hovorili napríklad o týchto krajinách G7 a o ich zásobách, tak ak by sme to spriemerovali, tak tieto krajiny by mali vydržať nejakých približne 3-4 mesiace zo svojich zásob, ktoré majú. Aký scenár cien palív by sme mohli očakávať, ak by konflikt trval niekoľko týždňov alebo mesiacov? Určite negatívny. Je to niečo, čo sa jednoducho prejaví. Zvýšený vstup sa rovná zvýšený výstup a asi takto v jednoduchosti by som to úplne ľudskou rečou poňal. No a aj sme to s pánom Potočárom pred chvíľkou tiež spomínali, že ono to nie je len o cenách palív, ale teda potom to už ide aj do potravín, takisto aj dopravy či energií, jednoducho všade. Čiže aj vy teda sa súhlasíte s tým, že to všetko sa potom premietne aj do ďalších cien za toto všetko? Určite. Ja by som sa na to pozeral možno ešte z takého makroekonomického hľadiska. A z toho makroekonomického hľadiska je v podstate najväčším problémom to, že by to mohlo teda vyvolať potenciálne inflačné tlaky. A ten problém, kde sa potom ďalej skýta mimo toho, že by nám rastli ceny, sú úrokové sadzby. Pretože pokiaľ by sme sa pozreli najprv na Ameriku, tak tam sa počas minulého roka pomaličky začalo znižovanie úrokových sadzieb. Aktuálne je tam základná úroková sadzba vo výške 3,7%. A teda ten nejaký konsenzus bol taký, že aj počas tohto roka by ešte o niečo mohla poklesnúť tá úroková sadzba na nižší úroveň. No a toto je niečo, čo by to mohlo zastaviť, alebo práve naopak dokonca, že pokiaľ by to tu s nami bolo dlhšie, že ceny energií by naozaj signifikantne rástli, že by prišlo k nejakému signifikantnému ako dlhodobejšiemu šoku, takže by mohlo dojsť až k zvyšovaniu, opätovnému k zvyšovaniu úrokovej sadzby v USA, čo by pre trh bol veľmi negatívny signál. Čiže to je USA. A potom, pokiaľ by sme sa pozreli na eurozónu, tak my v eurozóne za posledné v podstate rok, dva sme zažívali vynikajúce makroekonomické prostredie, kedy
sme mali tú našu základnú depozitnú sadzbu vo výške 2%, čo je veľmi zdravá úroveň. Mali sme infláciu pod kontrolou, alebo teda máme stále vo výške 2%, opäť veľmi zdravá úroveň. A pokiaľ by sa nám tieto ceny energií, ceny pohodných hmot dlhodobo zvýšili, tak by mohlo prísť aj v eurozóne k tomu, že by sa tá základná úroková sadzba zdvihla. A je to niečo, čo nám už aj trhy začínajú zaceňovať. Že pokiaľ by sme sa bavili minulý týždeň, tak sa bavíme o tom, že absolútne nehrozí, že by sa menila úroková sadzba. A dneska by sme sa bavili o tom, že áno, môže sa stať, že v júni naozaj porastie o niečo úroková sadzba a trh aktuálne zaceňuje približne 50% šancu. A čo robiť v takejto situácii? Taká praktická otázka pre divákov. Má zmysel robiť si zásoby benzínu, alebo je to skôr taká zbytočná panika? Je to vôbec bezpečné si robiť takéto zásoby? Ešte zatiaľ v tomto bode je to určite zbytočná panika. Samozrejme, tá zvýšená cena ropy sa nám prejaví na tých pohodných hmotách, ale ešte nevieme, ako celý konflikt dopadne, koľko bude trvať, čiže zatiaľ netreba panikáriť, určite to skôr pozorne sledovať a byť pripravený. Ako by mali podľa vás vlády krajín Európskej únie zareagovať tak, aby čo najefektívnejšie zmiernili dopady na nás, bežných ľudí? To je, priznám sa, že veľmi ťažká otázka. Na to existuje možno dva také pohľady. Ten jeden pohľad je, že pokiaľ teda máme nejaké tie rizikové, respektíve strategické rezervy a máme naplnené, tak toto sú asi tie situácie, že kedy je čas ich uvoľniť. A to sme teda videli aj ráno, krok krajín G7, ktorý naozaj ako signifikantne pomohol tomu trhu a rovnako to platí pre všetky ostatné krajiny. No a potom ten taký druhý pohľad možno nie je úplne, že na tie jednotlivé krajiny samotné, ale pohľad napríklad na eurozónu ako takú, že ako sa oni k tomu postavia, pokiaľ by začali prichádzať horšie makroekonomické dáta. Že či by využili teda nejaké nástroje monetárnej politiky, či už teda v súvislosti s tými zvyšovaním úrokových sadzieb alebo nejako inak. To bol finančný analytik Matej Bajzik. Ďakujem aj vám za vstup do nášho vysielania.